Perzeus. To som ja. Po ňom som ťa pomenovala. Lebo bol hrdina? Pretože bol statočný a milý a napriek všetkému sa mu podarilo nájsť cestu k šťastnému koncu. Zvykol som si, že svet vidím inak. Ako skladačku, do ktorej nič nezapadá. No teraz ide o niečo úplne iné. Percy, si výnimočný. Keď budeš pripravený, bohovia ti povedia, čo máš robiť. Percy, tie príbehy, ktoré som ti rozprávala o gréckych bohoch a príšerách, sú skutočné. Toto je šialené! Si polokrvný a polokrvní nikde nie sú v bezpečí. Všetko ťa malo pripraviť na to, čo ťa ešte len čaká. Držte sa! Percy Jackson, tvoj otec potrebuje pomoc. Majstrovský blesk bol ukradnutý. Ak blesk nevrátiš, začne sa vojna. Taká je tvoja úloha. Viem, že to znie desivo, ale nebudeš sám. Na výpravu sa vždy vydávajú traja. Polobohovia spracúvajú skutočnosť inak ako ľudia. Musíme zistiť, čo ti ide. Mám to skúsiť znovu? Nie! Nie! Nie je tu pre mňa miesto. Stále netušíš, ako do tohto zapadáš. Na výpravu nás poslali bohovia. Myslel si, že to bude ľahké? Polobohovia, vitajte. Mami, ja ťa neopustím! Perseus, drž sa. Vzdoruj búrke. Možno mi bude meč na nič. A možno aj nie.